Pomalé ráno, kámo. Pomalé rána sú najlepšia vec na svete. Mám za sebou stovky dní, kedy som sa zobudil, umyl si zuby a utekal som na autobus, aby som stihol ísť ráno do práce, takže pomalé rána si užívam, pomalé rána sú moja vec. Asi ma prijali do roboty ako vedúceho smeny v jednom obchode s potravinami, ale potrebujem lekársky posudek o zdravotní spôsobilosti k práci. A môj doktor má čas až o 2 týždne, kámo, takže asi to zapasím, pretože nemôžem čakať 2 týždne. To je husté, že človek odvádza zdravotné poistenie a počíta s dajakým zdačím, že takto ho vyšetrí, keď potrebuje. A ja som im volal, že potrebujem to do práce, že potrebujem pracovať a oni, že bohužiaľ máme čas až o 2 týždne. A ja, že OK. To je piči, kámo, fakt. Takže uvidím, možno pôjdem tak kde inde a potom tam skončím, alebo ja neviem, čo bude. Asi si skúsim nájsť nejakú brigádu. Potreboval by som dačo, kde dostanem akože cash na ruku, pretože bude asi problém tento mesiac zaplatiť nájom. A spísal som si s pomocou AI taký akčný plán, jak nakopnúť môj život. 90 dní od teraz bude 1. máj, kámo. Sviatok práce, deň práce, je to úplne symbolické. A bod číslo 1 je zaistiť si stabilný príjem, aby som mohol normálne fungovať. Potom tam mám nejakú tvorbu, nejaké svoje projekty. Chcel by som točiť filmy, dokumenty. A potom tiež nejaký networking, spájať sa s ľuďmi, ktorí tiež sú nejako kreatívni a mohli by sme nejako spolupracovať. A dúfam, že o 90 dní akože už budem trochu inak na tom. Asi lepšie, pretože horšie to už asi nemôže byť. Takže mi držte palce. Táto moja séria Cígo v okne sa pomaly blíži ku koncu. Nevidím v tom potenciál. Nevidím v tom budúcnosť. Takže si to ešte užívajme, kým to tu je. A tak. Už som povedal asi všetko, čo som chcel povedať. Dnes by som mohol zobrať von kameru a skúsiť natočiť nejaké zábery. Mám na mysli taký projekt, že bohovia Prahy. Chcel by som skúsiť nájsť nejakých zaujímavých ľudí, kde, ktorí by sa nehambili dať čo povedať na kameru. Dačo ako The Gods of the Times Square, neviem, či poznáte. Ikonický dokument o divných ľuďoch v New Yorku z 90. rokov.
A tak. Nemám čo stratiť, kámo. Nemám sa čoho báť. Som šikovný. Zaslúžim si viac. Rok hada. Ja som had. Takže hviezdy mi prajú. Vidíme sa u ďalšieho videa.